This podcast for you. It's the Get to Life crew, Misty Life Slovakia, bringing the vibes, work, life, and balance. All to survive, it is life. That's the motto. Ahojte všetci, ktorí ste práve naladení na vlne kódu. Vítam vás pri ďalšej epizóde nášho firemného podcastu, ktorý pre vás pripravujeme v MSG Life Slovakia. Moje meno je Ivka Hricová, som HR manažérka, ale najmä som človek, ktorého zaujíma všetko, čo formuje náš pracovný, ale aj osobný život. A keď sa tieto dva svety stretnú, vznikajú vlastne tie najzaujímavejšie príbehy. Dnes sa pozrieme na cestu, ktorá nás zavedie od učiteľského stola až k monitoru, a teda do oblasti IT. Alebo inak povedané, z pätiek a jednotiek, jednotkám a nulám. Náš dnešný hosť vyštudoval učiteľstvo matematiky a informatiky, opravovanie písomiek vlastne vymenil za code review. A aby toho nebolo málo, vo voľnom čase beží. A to doslova. Keď nebeží kód, beží vlastne Michal. Pre mňa ako HR manažérku je jeho príbeh skvelým dôkazom toho, že kariéra nemusí byť len ako rovná čiara. Niekedy je to šprint, inokedy zase maratón a občas je úplne v poriadku zmeniť celú trať. A ak aj vás láka práve IT oblasť, no nie ste si istí, či máte ten správny odbor, táto epizóda je práve pre vás. Ukážeme si, že aj učiteľský smer môže byť perfektný odrazový mostík do IT. Pretože schopnosť vysvetľovať, myslieť systémovo, zvládať stres sa v technológiách počíta možno viac, než si sami myslíme. Mojím dnešným hosťom je Michal Hrnčiarik, vyštudovaný učiteľ matematiky a informatiky, ktorý dnes pôsobí v oblasti IT v spoločnosti MSG Life Slovakia. A mimo toho je aj vášnivý bežec. Michal, vitaj. Ahoj, Juka. A poďme sa teda rovno pustiť do toho. Ale začneme trošku tak zľahka, skôr než sa dostaneme vlastne k súčasnosti. Vráťme sa na úplný začiatok tvojej cesty k učiteľstvu, matematike a informatike, ktorý neskôr sa vlastne vyformovala tvoja úspešná IT kariéra. Ty si mi ešte spomínal tak dávnejšie počas našich rozhovorov, že si vlastne študoval učiteľstvo matematiky a informatiky. A moja otázka je vlastne na teba, že čo ťa pôvodne priviedlo k učiteľstvu? Bola to vášeň práve k tej matematike alebo niečo iné? To je dobrá otázka, lebo ten príbeh je taký zábavný. Ja poviem vlastne hneď také priznanie na začiatok, že ja som začal študovať nie učiteľský smer, ale vedecký smer, čistú informatiku. Uh-huh. A vlastne ja som už v priebehu toho semestra tak nejak prichádzal na to, že to asi nebude pre mňa, že proste nevedel som si predstaviť, že môj celý život sa bude odohrávať pred počítačom a proste necítil som sa tak dobre, nejak ma to nemotivovalo a tak to aj dopadlo vlastne na konci semestra. Som neurobil jednu skúšku dvakrát, nakoniec som vlastne ani nejaké všetky možnosti nevyužil a nechal som to tak. A potom som mal pol roka na to, aby som rozmýšľal nad tým, že čo ďalej. A tá škola sa mi samotná páčila, chodil som teda na matfis a vedel som, že tam je učiteľský odbor a tak nejak som sa nad tým zamyslel a som si povedal, že tam vidím nejaký zmysel, tá informatika ako taká ma celkom bavila, ale videl som tam takú nejakú pridanú hodnotu, že posúvať tú vedomosť ďalej nejakým mladým ľuďom a preto som sa vlastne rozhodol študovať učiteľstvo. Uh-huh. Ako si sa dostal vlastne k IT? Čo bol taký ten zlomový moment, kde sa to tak nejak zlomilo u teba? Už myslíš potom tú kariéru aj v IT, áno, hej? Celkovo. No, začal som ako učiteľ. Bol som na takej súkromnej škole, kde sa mi až tak veľmi nepáčilo, ako to tam fungovalo. A vedel som, že určite si chcem aspoň raz vyskúšať aj nejakú prácu v nejakej IT sfére mimo školy, ale mal som takú predstavu, že asi tak na rok, že by som to vyskúšal. Potom sme mali také obdobie, že som stretol moju Janku a zobrali sme si hypotéku. A vlastne už keď si človek zoberie nejakú hypotéku, tak je veľmi ťažké sa vrácať naspäť k tomu učiteľstvu, hlavne teda kvôli tomu platu. Takže momentálne mi to zostalo takto, ako to je. Rozumiem. Spomenul si tú súkromnú školu. Prečo ťa tá súkromná škola možno tak nejak odradila? Neodradila škola ako taká, ako ten spôsob fungovania, ako ako to celé vedenie tam bralo. Čiže nechcel by som ísť do detailov nejak, že s učením samotným to nemalo nič spoločné. Učenie samotné ma veľmi bavilo,
ale spôsob fungovania v tej škole sa mi nepáčil. Chápem. A čo zo svojich učiteľských skúseností možno využívaš aj v praxi v oblasti IT? Aha, tak asi hlavne, čo sa týka tej komunikácie s ľuďmi, lebo však nie je to úplne tak, ako som si teda predstavoval, že budem celý deň sedieť iba pred počítačom, že máme nejaký kontakt medzi sebou. V týme. Tak v podstate trpezlivosť je dôležitá, keď človek s niekým niečo sa snaží dohodnúť. Určite robievam aj také veci ako nejaké školenia a tak, takže v tom mi to tiež určite dosť pomáha. Prekvapilo ťa napríklad niečo v IT, keď si s tým začal? To možno tie začiatky, že či niečo, čo si predtým nevedel napríklad predstaviť? Či bolo niečo takéto? No áno, vlastne to, čo ma najviac prekvapilo, bolo to, že som zistil, že je to zábavné. Aha. Hej, že vlastne ja som mal také predsudky voči tomu, že budem nejaký špinavý informatik a potom som prišiel na to, ja som začal vlastne robiť, moja prvá práca bola, že som robil nejaký skladový systém, potom som robil nejaký gastrosystém do reštaurácií, do hotelov, teraz robím poisťovníctvo a čo je na tom úžasné, že každá táto oblasť je niečím veľmi špecifická a veľmi zábavná, čiže my vlastne ako keby získame nejaké zručnosti ako programátori, ale to, akú oblasť si nakoniec vyberieme, máme vlastne otvorené. Že v tom je tá obrovská pridaná hodnota tejto práce, že nie len to, že to vlastne to programátorstvo je len taký ako keby náš nástroj, ako kufrík s náradím a to, čo budeme vlastne robiť v živote, závisí od toho, čo si vyberieme, alebo teda, čo si nás nájde možno niekedy. Že sa ti otvárajú vlastne veľké dvere. Áno, presne tak. A ty si vyberáš z tej ponuky, z toho množstva. A keby si mal napríklad porovnať ale tú prácu toho učiteľa a IT špecialistu, čo majú spoločné? Čo je také kľúčové, zásadné? Asi by som vedel oveľa viac vecí povedať, že čo majú rozdielne. Aha. Ale ako spoločné majú to, že pracujeme obidvaja vlastne s informáciami. Nejako ich utriedíme, nejako ich si rozoberieme a niekedy ich nejako posunieme ďalej. Čiže vlastne je to hlavne o tých informáciách, o tých dátach nejakých, ktoré spracúvaš. A vlastne asi aj o tej komunikácii, ako si hovoril. Vlastne komunikuješ aj v tíme, či už ako informatik, alebo... Myslím si, že drvivá väčšina prác je aj o komunikácii, tak, nielen tieto dve. A posúňme sa ďalej ale teda k štúdiu a prvému kontaktu práve s tými technológiami. Tu sa väčšinou ukáže, že prečo technické odbory otvárajú dvere k rôznym profesiám. Moja otázka na teba je, že prečo si vybral informatiku a matematiku? Že či ťa bavili tieto predmety už práve na strednej škole alebo na základnej škole, či si mal k tomu tak blízko, či si inklinoval k tomu? No v čase, keď ja som začínal, ešte tie počítače neboli tak úplne rozvinuté. A ja si pamätám, prvý ročník na gymnáziu sme mali také, že PMDčko sa to volalo, taký počítač. Tam sa ešte vlastne programy nahrávali na magnetofónovú kazetu. Diskety a podobné veci, to si pamätám diskety, to už bol veľký luxus v tom čase. A vlastne tam sme robili nejakého robota Karola, možno, že to posluchači budú poznať. Proste také programovanie nejakej postavičky. Potom sme tam robili nejaké ďalšie programovania a zistil som, že ma to veľmi baví, že človek napíše niečo, nejaké inštrukcie a ten program sa väčšinou, teda ak má človek šťastie, chová podľa toho, čo napísal. A je to tam vlastne vidieť nejak, že niečo sa tam hýbe, alebo no proste je to taký zaujímavý efekt, keď sa ten kód spustí a zrazu to funguje. A potom vlastne mama pracovala na strednej škole v Bánovciach a ona doniesla raz na prázdniny nám domov počítač, akože požičala. Taký veľký, hej? Nie, PMDčko. Aha. PMDčko staré. A to boli také prázdniny, ktoré som celé prázdniny strávil pri počítači. Pekne. Takže musela ťa vyháňať vonku, hej? Nemusela. Oni akože boli radi, že niečo zmysluplné robíme, ale ako spätne, keď sa na to pozriem, tak to boli naozaj premrhané prázdniny, ale zase na druhej strane ma naozaj priblížili k tomu, čo robím dnes. Že ti to dalo taký základ, že toto je zaujímavé, že toto by som možno niekedy
Chcel sa tomu A viac musím teda povedať, že programovať tam na tom PMDčku bolo úplne o niečom inom, ako sa to robí dnes. Uh-huh. A trošku možno sa opýtam aj na tú oblasť učiteľstva. Čo ti dalo to do života, keď sa tak zamyslíš nad tým? No to učiteľstvo, mne sa páči tá krása v tom, že sa vzdelanie ako keby je naozaj veľmi dôležitá oblasť života, vzdelanie. Proste keby sme mali naozaj samých vzdelaných ľudí, tak podľa mňa svet by bol veľa krajší. A myslím si, že je to veľmi dôležitá oblasť, toto učiteľstvo a mňa to začalo naozaj veľmi baviť. Že videl som v tom zmysel. Moja Janka, ona je učiteľka dnes a stále robí nejaké aktivity aj mimo školy. Takže keď mám príležitosť, tak sa do toho veľmi rád zapájam. Takže vlastne v podstate ako keby som to nezanevrel na tú oblasť, stále sa snažím aj s tými mladými ľuďmi niečo robiť. To je pekné, super. Ja by som sa chcela možno tiež aj opýtať, že či si vedel už vtedy, že pôjdeš raz do IT sveta, prípadne možno tiež, že aké boli tvoje začiatky ako software developer? No možno už vlastne sa dá vytušiť z toho, čo som hovoril, že nemyslel som si, že budem ITčkár. V podstate z tých ľudí, ktorí sme doštudovali náš odbor, bolo nás asi 11, ktorí sme skončili, myslím, že učí iba jeden jediný. Bohužiaľ je to tak. Tie podmienky sú nastavené tak, ako sú nastavené. Na Slovensku náročné, súhlasím. Áno. A ako som sa k tomu dostal, to bolo tiež také... Ja som taký človek, ktorý sa rád necháva tak unášať životom, že keď to vlastne v tej škole nedopadlo tak dobre, ako som si predstavoval, tak ja som si proste hodil životopis na internet, napísal som všetko, čo viem a ozval sa mi jeden pán Rakúšan, ktorý outsourcoval ľudí zo Slovenska do Rakúska a ponúkol mi prácu, ten vývoj toho logistického softvéru a proste tam nebolo to o tom, že by mi povedal, že čo vieš, alebo sa ma pýtal, ale povedal, že toto dostaneš. A proste ja som tam bol uvedený ako niekto, kto už je super zdatný informatik a v podstate nemusel som ja tú nohu dávať medzi dvere. Takže tak som sa ja vlastne dostal takou náhodou úplne, že si ma to našlo v podstate. Taký je život väčšinou teda. Teraz skúsme možno sa posunúť trošku viac k tým tvojim skúsenostiam a mohli by sme dať napríklad taký malý návod pre tých, ktorých láka IT oblasť, ale napríklad ešte váhajú. Čo by si možno odporučil niekomu, kto by chcel začať programovať, ale bojí sa napríklad matematiky, lebo poznám veľa takých ľudí. Aha, no tak to by som im povedal, že to vôbec nech neriešia, lebo ja poznám ľudí osobne, ktorí neboli nejakí veľmi dobrí z matematiky, a sú veľmi dobrí programátori. Čiže nejde to ruka v ruke, hej? Že tá určite sa to podporuje svojím spôsobom, matematika s tým programovaním, ale dá sa žiť aj bez tej matematiky. To algoritmické myslenie nie nutne potrebuje ten matematický základ. Hovorím, podporuje sa to, ale nie je to... Gro, ako keby. Áno. A vlastne to som už povedal, že poznám takých ľudí, hej, ktorí nevedia dobre matematiku, ale programujú veľmi dobre. A napríklad to, čo robíme my momentálne u nás v práci, tak tam samozrejme my robíme s poistnou matematikou, takže tam v takejto oblasti človek tú matematiku využije. Čiže záleží vlastne tým pádom aj od tej oblasti, ktorú si vyberieš. Presne dá tak. Sa povedať. Čiže určite by som to nebral ako nejakú prekážku, keď niekomu nejde matematika, že nutne nemôže vyskúšať túto kariéru. To určite nie. Lebo naozaj ja sama vo svojom okolí poznám takých ľudí, ktorým napríklad na strednej škole tá matematika nejde a práve preto si myslia, že ten vývoj, že sa nemôže napríklad prihlásiť na tú vysokú školu, ktorá sa vlastne venuje tej informatike. Pretože tam je naozaj veľa tej matematiky a nemyslia si, že by to zvládli, ale boja sa toho skrátka. Aha, tak to je zase druhá vec, že keď sa bavíme o vysokej škole, tak väčšina škôl, ktoré to programovanie, kde sa to dá naučiť, tak vyžaduje si naozaj dobrý základ z matematiky, ale nie, že teraz človek príde už hotový, ale že bude musieť tým prejsť. Hej? Asi sa tomu nevyhne. Ale určite sú tam ľudia, ktorí sa až na tej vysokej škole zrazu zistia, že tá matematika nie je až taký strašný strašiak a pochopia, že vlastne tá matematika ich aj baví. Poznám ľudí, ktorí sa nikdy k tej matematike nedostali,
a tú vysokú školu ako keby nejak obišli a to neznamená, že nemôžu byť dobrí programátori. Je kopec ľudí, ktorí programuje a nemajú vysokú školu. To je veľa ľudí sa dostane od hrania hier k programovaniu. To je taký veľmi prirodzený prechod. Chápem. Ak by napríklad dnes za tebou prišiel niekto, kto nemá žiadne skúsenosti v IT, ale cíti, že práve tie technológie sú jeho vášňou, čo by si mu povedal? Myslíš si, že keď má človek rád technické veci, môže to byť znak toho, že môže byť práve dobrý v tom programovaní alebo teda v tom vývoji softveru? No tu by som tiež asi povedal veľmi podobnú vec, že oni sa podobné navzájom ako s matikou. podporujú tie veci, ale určite to neznamená, že keď je niekto super technicky zdatný, že bude automaticky dobrý programátor, ale neplatí to ani opačne. Ja napríklad sa považujem za veľmi málo technického človeka, nemám až tak rád technológie, mňa skôr zaujíma pri tom programovaní to algoritmické myslenie, tie myšlienky za tým, ale tie technológie ma až tak veľmi neoslovujú. A napriek tomu si myslím, že OK, nie som až taký úplne najhorší programátor. Takže toto tiež je určite, kto má rád technológie, má obrovskú výhodu vo svete IT. To je bez debaty, lebo v podstate sa dostane tým pádom, že ho to zaujíma k moderným nástrojom, lebo to ide stále dopredu. Jak som hovoril, na tých PMDčkách sa úplne inak pracovalo, ako pracujeme teraz my. A vlastne každým dňom prichádzajú nové a nové veci a keď to niekoho baví a sleduje tie technológie, tak mu to môže veľmi pomôcť aj pri tom programovaní. A aké prvé kroky by si mu napríklad potom odporučil? Pre človeka, ktorý nikdy nerobil programovanie, hej? Áno. Tak v dnešnej dobe umelej inteligencie by som sa spýtal ChatGPT, že akú mám situáciu, čo mám robiť. Tak a ja som si to teda vyskúšal pred týmto podcastom, lebo sme sa bavili o tejto otázke, že by mohla padnúť. A on úplne krásny návod spravil, že áno, je pravda, že človek by mal vedieť trošku po anglicky, pretože väčšina tých materiálov je v angličtine a sú naozaj stránky, ten ChatGPT napríklad vás nasmeruje. Tutoriály nejaké. Presne tutoriály. Krok za krokom sa naučíte pomaličky programovať. Proste venujte tomu nejaký čas, všetko niečo stojí a sami zistíte, či vás to baví alebo či vás to nebaví. A ak sa už dostanete na nejakú úroveň, že už niečo budete vedieť, dajme tomu sami spraviť, tak vymyslíte si nejaký vlastný projekt, na ktorom budete ochotní pracovať, ale nie niečo, čo vás bude baviť. Hej, aby to nebolo len o tom, že robím ten projekt, aby som sa naučil programovať, ale aby to bolo niečo, čo bude pre vás dávať zmysel. Napríklad, ak rád hrám počítačové hry, tak si urobím nejakú veľmi jednoduchúčkú hru, ktorú si potom budem môcť s kamarátmi zahrať. Čiže aby to bola taká nejaká tvoja vášeň. Aby tam bola tá motivácia, si sa našiel. Presne tak. To znie dobre. Ktoré vlastnosti sú možno aj v IT oblasti dôležité, alebo čo si myslíš, že je také dôležité, že či sa dajú napríklad rozvíjať už priamo v škole? Že viem sa na ne zamerať. Tie vlastnosti. Aké by mal mať ten ITčkár? Tak asi to analytické myslenie je také veľmi dôležité, vedieť si problém rozobrať, porozmýšľať nad tým, že ako sa s tým problémom vysporiadať. Čo si viem tak cibriť vlastne? Na čo sa tak zamerať? Určite aj tá matematika by nemusela byť na zahodenie, ale tak však na školách sa učí informatika. Najväčší problém podľa mňa toho je na školách u nás, že málo ktorá škola naozaj učí programovať tie deti. Že sú super školy, kde sa to robí, ale podľa mňa sa na to nedáva taký dôraz. Častokrát sa stretávam s tým, že proste preberajú, ako pracovať vo Worde, v Exceli, preberajú také základné softvéry, ale... Nejdu do hĺbky? To myslíš, že nejdu až do takej hĺbky? To práve, že vôbec by nemuseli ísť do hĺbky. Podľa mňa stačí im to tak nejak predstaviť, lebo tie decká, oni sú častokrát v týchto veciach o mnoho zdatnejšie ako ten učiteľ. Čiže zastaralý školský systém, to myslíš? Že možno... Nemyslím si. Problém je ten, že tí učitelia informatiky, tí, ktorí vedia dobre programovať a chceli by to posunúť ďalej, sú častokrát v tej súkromnej sfére a radšej si zarobia nejaké peniaze, ako napriek tomu, že by radi učili, tak to nerobia, pretože ten plat učiteľa je naozaj, teraz to poviem tak škaredo, ako to je to zlomok toho, čo dostane ten programátor.
To je pravda. Taká je naozaj realita. A v tom prípade asi by si odporčil skôr teda tým mladým programátorom alebo teda nádejným programátorom, aby si išli viacej po vlastnej línii a teda si študovali okolo toho, aké sú možnosti? No to je prvá vec, čo nám na Matfize povedali v prvom ročníku, že my vás tu niečo naučíme, také základy, ale ak chcete byť dobrí programátori, tak vy si musíte sami študovať. A myslím si, že to platí aj na strednej škole. Samozrejme, keď má človek šťastie a dostane sa na nejakú školu, kde sa to robí dobre, tak má vyhrané, ale väčšina detí, aj čo poznám, robí to v podstate skôr vo voľnom čase. Dobre, dajme si tomu teraz taký trošku praktickejší rámec. Poďme sa trošku povenovať teda aj tej tvojej kariérnej ceste. Čomu sa dnes v práci napríklad venuješ? Ako to u teba vyzerá? Už som to trošku načrtol, že my robíme software pre poisťovne. Ja robím vlastne takú časť, kde počítame tie poistné zmluvy. Je to vlastne poistná matematika. Robím v takom malom tíme. Pracujeme formou Scrum. A som súčasne v tom tíme, teda okrem tej roli toho developera, som tam aj v roli Scrum Mastera, čo je taká osobka, ktorá vlastne sa snaží o to, aby ten tím dokázal nejak efektívne fungovať. OK. A čo taký Scrum Master robí potom v praxi? To si nám trošku povedal teda, že dobre, to je tá osôbka. Tak to by sme museli teraz trošičku k tým základom, že čo to vlastne ten Scrum je. Aj to. Hej? Je to taký spôsob vývoja softvéru, nazýva sa to, že agilný spôsob. Je to istá forma agilného spôsobu. Agilný znamená, že veľmi dobre vie reagovať na zmeny v požiadavkách. Proste nie je to také, že máme flexibilný určite, že nie je to také, že máme plán a teraz sa ho držíme za každú cenu, ale skôr sa snažíme naozaj byť schopní prispôsobiť sa. A vlastne tam sa funguje v takých cykloch, že vždycky 2 týždne niečo sa dohodneme, že budeme robiť, teraz 2 týždne to robíme, po 2 týždňoch si to zhodnotíme, že ako sa nám pracovalo, zamyslíme sa, čo môžeme urobiť lepšie, čomu by sme sa mali na budúce vyhnúť. Čiže ako keby sa snažíme, aby ten tím sa zlepšoval od toho jedného cyklu k druhému. A vlastne úlohou toho Scrum Mastera je sprevádzať ten tím v tomto svete toho Scrumu. On by mal mať takú tú najlepšiu teoretickú vedomosť o tom, čo ten Scrum nám ponúka, ako nám vie pomôcť, a mal by aj sa starať hlavne o to, aby ten tím napredoval od toho jedného cyklu k druhému. Nastavuje nejaké ako kvázi zrkadlo tomu tímu, aby ten tím sám vedel identifikovať tie problémy, ktoré má, v čom sa ešte môže zlepšiť a podobne. Keby chcel byť niekto ako ty, ako Scrum Master, aké vlastnosti by mal mať? No toto je taká otázka, ktorá nemá podľa mňa jednoznačnú odpoveď. Scrum Masterstvo sa môže robiť rôznymi spôsobmi, tak ako každá iná forma zamestnania. Ja teda sa skôr zameriavam na také... Ja to skôr robím tak intuitívne, snažím sa byť veľmi empatický k ľuďom v tíme, snažím sa vycítiť, že kde sú tie problémy, slabé miesta? Áno, sledujem to. Myslím si, že v tomto napríklad to učiteľstvo mi dosť pomáha. Hej, že tam sa to premietlo veľmi pekne. To bol aj ako keby jeden z takých dôvodov, prečo sa mi táto práca, prečo ma oslovila. Ale dá sa to robiť aj inými spôsobmi. Nehovorím, že toto je jediná cesta. Hej, poznám ľudí, ktorí to robia veľmi organizovane, majú presne jasný plán, čo kedy s tým tímom budú robiť a podobne. Myslíš, že okrem agilnej metódy aj nejakú inú metódu? Alebo... No, čo sa týka Scrumu, tak to je agilná metóda. Hej. Vlastne v podstate u nás sa snažíme opúšťať, tomu sa hovorí, že vodopád, lebo to je také, že, že ideme od hora, od nejakého špecifikácie po naplánovanie, potom sa to naprogramuje, potom ide test a potom sa to dodá zákazníkovi. A tam nemá človek moc priestoru na manevrovanie. Ale my tým, že robíme v tých cykloch, tak vlastne v každom tom cykle vieme ovplyvniť, čo budeme robiť v ďalšom cykle. A viete vlastne pohotovo reagovať tým presne pádom aj. Tak. Predtým, než dopočúvaš tento rozhovor, ti odporúčame stať sa členom MSG IT Community. Získaš viac podobných podcastov, IT noviniek, prehľad zaujímavých podujatí a chýbať nebudú ani pracovné príležitosti. Viac informácií nájdeš pod videom alebo na www.msg.live.sk/IT-komunita. Prečo si sa rozhodol možno prejsť práve z toho vývojára na toho Scrum Mastera, že čo ťa zaujalo? Takže
ako som už spomínal, rád sa nechávam unášať životom a Ten mne, flow. áno, a mne už sa párkrát stalo teda v práci, že mi niečo ponúkli, že majú nejakú takú pozíciu, že sa im zdalo, že by som to mohol robiť. A ja teda priznám sa, naozaj netušil, čo je to Scrum, netušil som, kto je to Scrum Master. Tak som si pozrel nejaké videá na YouTube a som zistil, že to je presne to, čo chcem robiť. Tak sa mi to fakt veľmi zapáčilo, takže som si hneď povedal, že do toho idem a vlastne robím to dodnes. Už to nerobím v takom objeme, ako som to robil teda na začiatku, i keď tie začiatky boli také naozaj, že tak na kolene trošku sme to robili, lebo ani sme celkovo vo firme až tak veľmi nevedeli, že ako ten Scrum by sa mal robiť poriadne. A dnes to teda už robím tak skôr okrajovo, že mám iba ten jeden tím, v ktorom súčasne robím aj vývoj a myslím si, že by som mohol trošku pridať trošku v tejto roli Scrum Master aktuálne. Uh-huh. Čom ti pomáha napríklad to analytické a logické myslenie práve v tejto roli? Ako ti pomáha? Myslím si, že to analytické a logické myslenie je nevyhnutné úplne vo všetkých oblastiach života vlastne. Uh-huh. Že v podstate nenájdem oblasť, kde aj ani ako Scrum Master, kde by som to nevyužíval. Proste keď musím napríklad najskôr identifikovať, že kde je ten problém v tom tíme, že s čím máme problém. Potom musíme sa zamýšľať nad tým, že ako to vyriešime. Ale tak našťastie toto väčšinou robíme celé ako jeden tím. Že v tom je aj krása toho Scrumu, že tam je veľký dôraz na ten tím, na tú tímovú prácu a na to, aby sme rozhodnutia robili spoločne, aby to nebolo proste, že nejaký šéf povie toto spravte a musí sa to spraviť. Uh-huh. Ja som sa tejto otázky dotkla aj teda zámerne a cieľene a hlavne z toho dôvodu, že naozaj to analytické a logické myslenie využívaš na pravidelnej báze a celkovo tá IT oblasť je náročná na to myslenie vo všeobecnosti. Z času na čas potrebuje človek reset. A čo ti v tomto smere možno tak nejak pomáha? Ja sa priznám trošku, s týmto nemám až taký problém. Aha. Ja keď odídem z práce, mám taký dar, že vypínam. A zapínam sa zase, keď prichádzam do práce. Uh-huh. Ale určite, čo mi veľmi pomáha na takú celkovú psychohygienu, aj určite aj od práce, aj od iných vecí, je beh. A hlavne teda mám pocit, že beh v lese je taký, že sa mi tá hlava úplne vyčistí. Uh-huh. Že je to taký skvelý pocit, keď dobehnem. Aj keď bežím vlastne. Ako si sa k nemu dostal, že prečo práve ten beh? No, dostal som sa k behu, to už je asi 20 rokov. Bol som na takej návšteve v Terste, mám také kamarátky, čo ešte som kedysi študoval v Anglicku, s nimi ja angličtinu. A sme išli tak po pobreží a jedna tá kamarátka hovorí, že taďato sa beháva maratón. A mne to prišlo také úžasné, že bože, to musí byť krásne, taďato bežať maratón. Tak som sa hneď prihlásil na ďalší maratón, ktorý mal byť zhruba o pol roka. A tak vlastne som začal ja s behom, že som sa rovno prihlásil na maratón. A termín to bolo vlastne taká motivácia, že som začal tak behať. A beh je taký šport, že nie každého to chytí na prvýkrát. Takmer v podstate nikoho to nechytí na prvýkrát. Každý má pocit, že to je strašne vyčerpávajúce, únavné, nudné, ale keď človek prekoná určité obdobie, tak si vypestuje takú závislosť úplnú až, že naozaj niekedy, keď som mal také obdobie, že som bol trošku zranený, tak som sa tak smútil za tým behom a keď som sa potom mohol znova trošku rozbehnúť, normálne som cítil, ako sa mi nohy radujú. Že sa potešil. Hej. Tak 20 rokov behať, tak to je hej. Naozaj. S prestávkami, lebo hovorím, že niekedy má človek nejaké... Treba to robiť aj s rozumom trošku a opatrne. Presne tak. Všetko s mierou. A aký prínos má podľa teba ten beh na tvoju prácu? No, určite to psychické zdravie, ale podľa mňa hlavne aj fyzické zdravie. Tá naša práca je naozaj... Teda nie je to len zase o tej komunikácii s ľuďmi, ale dosť veľa času strávime aj tým sedením pred počítačom a človek to musí nejak vykompenzovať. Že ten fyzický pohyb, a nemusí to byť nutne beh, môže si človek nájsť niečo, čo ho baví. Ale proste ten pohyb je veľmi, veľmi dôležitý v našej profesii. Uh-huh. Máš možno, že aj nejaký taký harmonogram tréningov? Či si nastavuješ?
výborná, zábavná otázka, lebo ja naozaj behám pre radosť, neberiem to nejak veľmi seriózne. Čiže nemáš nejaký časový harmonogram, ako To ideš? už, to vonkoncom nie, nemám v behu nemám najmenší systém. Keď mám taký, že harmonogram, že chcel by som aspoň 3-krát do týždňa chodiť behať. A v podstate mi to harmonogram je vytvorený tým, aké mám ostatné povinnosti. Že vždycky, keď cítim, že mám príležitosť ísť si zabehať, tak idem. OK, a čo by si napríklad odkázal mladým, ktorí sa nevedia nejako donútiť hýbať? Sú možno, že z časti nejaký leniví, alebo jednoducho nemajú k tomu nejaký vzťah? Ale myslíš takých, ktorí by chceli, ale nemajú Napríklad, k tomu ktorí by vzťah? chceli. OK. Tak pre tých, ktorí by chceli, tak určite si vedia nájsť nejaký šport, ktorý by ich bavil. Akože možno treba začať nejak veľmi nenáročne, niečím veľmi jednoduchúčky. Nechcem povedať zrovna, že šach, ale niečo také, čo nie je až tak fyzicky náročné. Ako hovorím, že každého motivuje v podstate niečo iné pri tom športe. Ja som sa prihlásil na maratón a tak som vlastne začal behať. Hej, že to, pre mňa bolo ten deadline, to bola tá motivácia. Rovno maratón. Áno. Niekoho môže napríklad baviť, že príde do skupiny a idú si tam zabehať, lebo takýchto skupín je v dnešnej dobe strašne veľa, ktoré vlastne združujú takýchto amatérskych bežcov. Môže tam prísť úplne niekto, kto nikdy nebehal, ale chcel by to vyskúšať. Ja napríklad v Modre v rámci iniciatívy Rozbeháme Slovensko, to je taká celoslovenská, československá iniciatíva, presne ktorá sa zameriava na to, že chceme postaviť ľudí z gauča, aby začali niečo robiť, tak ja vlastne rozbehávam Modru a my sa veľmi tešíme, keď tam príde niekto, kto ešte nikdy nebehal a veľmi radi mu to ukážeme, aká je to krásna vec. A nevadí, že je pomalý, vôbec nevadí, že to nikdy nerobil, proste vždycky sa nejak prispôsobíme a to znamená, že toto je napríklad cesta, ktorá by niekoho iného mohla baviť. Hej, že prísť do skupiny a sa nejak socializovať nejakým spôsobom, lebo tam nájde naozaj, my tam nechodíme už kvôli behu, my tam chodíme... Kontakty. Presne, je to komunita, pokecáme si vždycky dobre, teraz v lete sme na pivko si chodili potom sadnúť, takže a viem si predstaviť 1000 iných motivácií, prečo by tam človek mohol chodiť, že ten šport nemusí byť to hlavné ako keby, ale niečo iné a ten šport je taký pridružný a tak sa človek ani nevie, ako do toho pomaličky ponorí. Dôležité je si myslím, že asi chcieť a postupne si budovať ten návyk. Určite. A možno, že pre tých, ktorí nechcú ani, je tá informácia, že dajte naozaj, tomu šancu. Dajte tomu šancu, ale že zdravie máme naozaj iba jedno a myslím si, že tým športom si vieme veľmi dobre pomôcť. Samozrejme, vieme si aj ublížiť, takže treba to robiť s rozumom, ale podľa mňa nejaký šport je určite dôležitý v živote. Niečo robiť, hýbať sa. A vieš si predstaviť napríklad svoj život úplne bez športu? Že by si nešportoval? No, asi jedného dňa to príde, ale budem sa snažiť tomu vyhnúť, ako sa to dá. Hovorím, mal som obdobie, že som nemohol, dajme tomu aj rok behať kvôli nejakému zraneniu a už som sa cítil aj psychicky nie tak dobre v pohode, chrbát ma začal bolieť, proste... Ruka v ruke to ide, Hej, neviem si to, momentálne si to neviem predstaviť. Na záver by som bola možno rada, keby sme spoločne preklopili aj do takého krátkeho kompasu pre mladých študentov a teda moje otázky na teba sú ďalšie, že keby si mal mladým ľuďom odovzdať len jednu myšlienku, čo by to bolo? Čo by si im odovzdal? Určite by som im chcel povedať, aby boli odvážni, aby sa nebali víziev, aby proste, keď je príležitosť a jediná prekažka je to, že sa niečoho bojím, aby to proste prekonali a v podstate, keď sa im toto párkrát podarí spraviť, tak za každým sa trošku sa posunú z tej svojej komfortnej zóny, tak si tú svoju komfortnú zónu stále rozširujú. Poviem taký veľmi jednoduchý príklad. Hej, som bol mladý chalan, páčila sa mi nejaká baba, a samozrejme, bál som sa jej to povedať, no tak som jej to nepovedal. A výsledok je taký, že ona sa o tom nikdy nedozvedela a v podstate ja som ani nedostal tú šancu, že by som sa o ňu mohol uchádzať, pretože som jej to aj nepovedal. Čiže toto je taký veľmi jednoduchý príklad, ktorý asi každý pochopí, že treba povedať a povedať to tej babe teda a najhoršie si predstaviť, že čo sa mi najhoršie môže stať. No tak ma odmietne, ale však to nie je taká katastrofa.
Lepšie ako si možno potom vyčítať, že si ju neoslovil. Že? Presne tak. A keď to teda spojíme s tým, že jak si vravela, že prečo nevyskúšať tú kariéru v IT, no tak vyskúšajte to, veď tam sa vám už absolútne nič nemôže stať. Hej, keď mesiac investujete do niečoho, že sa budete niečo učiť a nakoniec zistíte, že to nemá pre vás veľký zmysel, tak stále si myslím, že ten mesiac, jednak to nie je také veľký čas, ale určite ste ho nepremrhali, lebo niečo vám tam z toho zostane. Čo by si napríklad odkázal dnešnému, keby si mal teraz 15 rokov, respektíve svojmu 15-ročnému ja? No určite úplne to isté. Hej, buď odvážny, lebo ja som nebol až taký odvážny ako dieťa a v podstate ono sa to ľahko hovorí, lebo tá odvaha prichádza s tými skúsenosťami. Ale sú ľudia, poznám takých ľudí, čo sa neboja proste a idú do toho a potom aj tie skúsenosti oveľa rýchlejšie zbierajú. Takže niekedy sa možno treba trošku to prehryznúť a ísť do toho. Napriek tomu, že možno niečo maličko riskujete. A čo robíš, keď sa ti napríklad niečo nechce? Že či máš nejaký svoj hack na lenivosť? No tak v tomto ja nie som úplne príkladný. Nemám veľa hackov na lenivosť, snažím sa teda vyhýbať takým veciam, ktoré ma nebavia, ale samozrejme, že vždy sa nejaká taká nájde. Napríklad v práci sa viem ako dokopať do toho vďaka tomu, že vidím, že moji kolegovia v tíme pracujú, tak mi to proste nedá, hej, tak musím aj ja. Ale keď napríklad doma mám niečo a sa mi nechce, a je to iba na mne, že to potom ostatní ľudia s tým nemajú problém, ak to neurobím, no tak to proste neurobím. Ktorý neúspech ťa napríklad najviac posunul dopredu? No si? Toto si nespomeniem, ale určite všetky. Ako podľa mňa ale takisto aj úspechy nás posúvajú. Že, nepamätám si ani tie úspechy, že žiaden tak výrazne ani neúspech, ani úspech, že by stál vpredu, ale sú to veci, ktoré nám určite pomáhajú sa pri ďalších rozhodnutiach dobre rozhodnúť. OK. A možno tiež ma zaujíma, či máš nejaké moto alebo nejaké životné kredo, ktorého sa držíš. To vyslovene asi nie, ale keď niečo, som túto otázku rozmýšľal, tak som si spomenul na jednu situáciu, keď som teda študoval v tom Nottinghame, ja som býval v takom zdieľanom dome s 3 Indami a mával som také dlhé rozhovory večer s Ketanom jedným, s tým Indom. A on mi raz tak povedal, že u nich je to teda taká hlavná myšlienka, že rob, čo je v tvojich silách, to najlepšie ako vieš, že a nestaraj sa o výsledok, že to nie je vždycky v tvojich rukách, že ako to dopadne. A to sa mi strašne páčilo a naozaj sa snažím tým riadiť, že snažím sa ako keby do tej svojej práce dávať to maximum, čo ja viem, ale to, že či to dobre dopadne, naozaj nezáleží len odo mňa. A možno, že by som to ešte zovšeobecnil, že snažím sa ako keby nepremýšľať príliš nad vecami, ktoré ja sám neviem ovplyvniť. Takže asi to je také niečo, čo mi uľahčuje bytie na tomto svete. No a na záver, ak by si mal napríklad zhrnúť v pár bodoch to najdôležitejšie pre mladých najdených ITčkárov, ktorí chcú získať úspešnú IT kariéru, čo by to bolo? Nejaké tie body tvoje? Asi by som len zopakoval to, že naozaj buďte odvážni, nebojte sa víziev, choďte do toho, keď niečomu veríte. A druhá vec, teda, keď už teda budete mať tie zručnosti programátora, tak vyberte si nejakú oblasť, ktorú chcete programovať, niečo, čo vás bude naozaj motivovať, v čom budete vidieť zmysel a bude pre vás zábavné. Aby ste nerobili niečo, aby to nebolo len o tom, že zarábam peniaze a nemám z toho nič viac. Michal, ďakujem ti veľmi pekne, že si dnes prišiel a podelil sa s nami o svoj príbeh. Bol to veľmi zaujímavý pohľad na to, ako sa dá prirodzene prejsť zo školstva do IT oblasti a ako si človek dokáže naozaj nájsť tú svoju cestu, ktorá mu dáva zmysel. Držím ti palce vo všetkom, čo ťa čaká v práci aj v živote. Ahoj, Michal. Ďakujem veľmi pekne a majte sa. Priatelia, ak sa vám dnešná epizóda páčila, budeme radi, ak nám o tom dáte vedieť, napríklad komentárom na sociálnych sieťach, tipom na ďalšieho hostia, alebo ju jednoducho pošlite niekomu, koho by mohla inšpirovať, alebo mu mohla pomôcť. Podcast Na vlne kódu nájdete na Spotify, Podbean, ale aj na našom webe MSG Live Slovakia. Prihláste sa na odber, nech vám neujde ďalšia téma. Ďakujeme, že ste aj dnes boli s nami a zostaňte naďalej naladení na vlne kódu.